Váš tréning sa nemusí riadiť bežnými otváracími hodinami. Vítajte v Palace Gym, plnohodnotnom fitness centre v Žiline otvorenom 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Príďte vtedy, kedy vám to vyhovuje. Rampa je otvorená a zaparkujete bezplatne priamo pred fitness centrom. Pri vstupe sa nezabudni hneď prezuť. Ste u nás prvýkrát? Na kiosku máte dve možnosti: jednorazový vstup alebo členstvo. Ak chcete prísť len raz, jednorazový vstup si kúpite anonymne. Zaplatíte, kiosk vytlačí lístok a tým prejdete cez turniket. Ak chcete ale členstvo, zaregistrujte sa cez mobilný odkaz alebo priamo tu na kiosku. Zabrie to pár minút. Na zadaný e-mail vám príde aktivačný QR kód. Ten na kiosku naskenujete, odfotíte sa a uhradíte jednorazový členský poplatok. Kiosk vám na mieste vytlačí vašu členskú kartu. A až potom si vyberiete a zakúpite členstvo, ktoré vám sedí. Odteraz vstupujete kartou alebo mobilom. No a ešte pred vstupom vidíte aktuálny počet návštevníkov, aj obsadenosť šatní. Priložíte zvolený spôsob vstupu, turniket sa otvorí a ste vo vnútri. Šatne máme dve, jednu na hornom a jednu na dolnom poschodí. Vyberiete si podľa toho, čo máte v pláne. Vrchná časť tela alebo kardio, zvolte hornú. Idete nohy? Choďte do dolnej, máte to priamo k lower body zone. V šatni nepotrebujete vlastný zámok, ani si nemusíte pamätať kód. Priložte svoj QR kód k čítačke a systém vám prideli voľnú skrinku priamo v tej šatni, v ktorej stojíte. Číslo uvidíte na displeji. Skrinku si dokonca môžete otvoriť aj pomocou aplikácie, nemusíte sa nachádzať ani v šatni. Potom už zostáva iba trénovať. Čaká vás rozsiahle silové vybavenie, dosť priestoru, dosť strojov a poriadok, na ktorý sa dá spoľahnúť. Kardiozóna má všetko, čo potrebujete. Bežecké pásy, schodiskové trenažéry, airbajky a aj veslovacie trenažéry. Dosť strojov na to, aby ste sa nikdy nemuseli o žiadny deliť. Dole sa nachádza samostatné Hammer Strength poschodie so špecializovanou zónou pre tréning spodnej časti tela. Celé fitness centrum je klimatizované. Riadená vzduchotechnika sa stará o čerstvý vzduch a profesionálne ozvučenie dotvára energiu tréningu. Po tréningu si priamo kúpite nápoj alebo občerstvenie. Palace Gym. Moderné fitness bez zbytočných obmedzení. Zaregistrujte sa v aplikácii alebo priamo pri vstupe a príďte trénovať vtedy, kedy to vyhovuje vám.